Ahoj guys, ja som Vany a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. No a v tomto videjku som si pre vás pripravila FNAF 6 Pizzeria Simulátor. Akurátže sa to volá, že Freak Show a je to fanmitra. Som veľmi zvedavá na to, že čo to bude, videla som to na Game Jolte a strašne ma to zaujalo, pretože to má aj proste ikonku takú istú ako proste podobnú, dobre, je tam taký menší rozdiel medzi týmto a týmto. Ale aj tak, proste má to podobnú ikonku, vyzerá to ako FNAF 6, čiže poďme sa na to pozrieť. No, nemá to proste full screen z nejakého dôvodu, takže dúfam, že to budete vidieť pekne, aspoň vy. Ok, VSD, znova to začína presne takisto ako FNAF 6, len je to proste trošku také ako keby, také minihrové, chápeme sa. Ctrl, nerobilo sa to spaceom. Ok, nakrmíme deti. Všim potrebuješ 4 pizze na to, aby sa zbalo toho detské, dobré. Na tu máš ešte posledné dve. OK, zoberieme ďalšie pizzašky, hej. Tak, tu máš, decko. Posledné ešte, posledné! To ich preletí. Kriste, ja som dobre krivé. Dobre, to by ho mozlo, prosím. Yes. Ja nemám pizzašku. On mi všetko zje. Bro, on mi všetko zežral zatiaľ. A čo mám asi tak robiť, keď mi všetko zožere? Mám nejaký delay proste. On mi všetko zje! Všetko zožrel. Všetko zožral doposiaľ. Ja mám taký pocit, že mám tú pizzu, on ide ešte rýchlejšie so mnou. Ne, ja hrám túto hru a proste ja ju neviem hrať. Povedz mi nejaké múdro na to, aby som to zvládla. Neviem, si tak poľač. Dobre. A tu máme proste Williama Aftna rozrezaného na polku a máme tu proste tú babinu. To som mala urobiť. Ale ja som čakala, ja už som proste nevedela, že čo mám robiť. A potom som iba videla, že čo keby som to prehodila z druhej strany, vieš? A to je friči. Musím ešte povedať, že toto je demo. Stiahla som demo, plná verzia asi ešte pravdepodobne není. Ale toto ma strašne nasralo aktuálne. Dobre, dáme new game a ideme sa pozrieť. Zatiaľ to isté, čo vo FNAF 6 proste vidíme pred sebou prvého animatronika, ale není to Circus Baby. Je to proste Molten Freddy. Není to proste Baby. Vo FNAF 6 máme Baby na začiatku. Som zvedavá, že čo? OK. Musíte počúvať inak aj zvuky. Ja neviem, niektorí ľudia to fakt nevedeli, že počas toho, čo robíte salvage, musíte počúvať aj zvuky proste animatronikov. Šoka. Pozeral sa na mňa inak určite. Že on musí ležať na stole tak s tou otvorenou papulou, ale neviem, ako to bude proste tu. Neviem, ktorý stage je ktorý. Či to bude tu tak, že má otvorenú papulu, alebo ne. Vieme. Máš šoka. Fuj, už si sa na mňa jak hnusno kúkol. Dobre, pohode. Máme 3-krát. Kúkol sa na mňa. OK. Aha, tu mám aj flashlight. OK. You have to do 3 tasks to get your work done. You also have to be aware of the dangers that crawl around you. Okay, shine no lights at the vents to scare the monsters away. Keep in mind, not all of them are scared of the light, so some may even attack. Dobre, v pohode. Ktoré môžu ataknúť? Čo sú toto za tasky? Ja to proste neviem dať. Super skvelá.
OK. Hold on. Hold on, potrebujem sa dostať k audiu. Potrebujem nalákať sem. Fú, je tam. Ja ho skúsim lákať tými audio proste vecami, lebo ja neviem, ako to funguje, proste, že či je to fakt, že založené na FNAF 6, alebo nie, jednoducho. Chápeme sa. Proste neviem, ako to funguje. Keď mám toto vôbec zdržať. A poviem vôbec do pizzerky, akože takže si stavať, akože že je to fakt, že ten simulátor, čo tu hovoria. Furt je tam, typek sa tam zasekol asi, alebo čo. Dobre, nebudem si z neho robiť srandu, lebo on dojde. On ma necháva iba, on ma necháva. OK, necháme tam audio, Q. Počujem takú inakšiu ambience. Tak sa tam sekol v tej onej. Čo je dobre pre mňa? Šesť, 3, 2, 8, 4. 2, 5, 2, 6, 1. Koľko ich mám dať? 6, 2, 5, 7, 6. 3, 5, 7, 6. A dosť. Chápeš? Proste, čo je toto za hru? Čo hrám? Proste, čo to hrám? If she ever leaves the chair, look for her at both of your sides. If you see her, keep your flashlight in her face to make her go back. OK, neviem, čo robím. What? Takže ja vlastne mám paranormálny detektor v ruke, snažím sa zachytiť anomálie nejaké. Sa mám vrátiť späť. Padaj. Na miesto. Na miesto, čo sme si hovorili? Seď. Kde je? Kde bola, brácho? Typka proste zmizla. Slepica vráca naspäť na stoličku. Ja ti takú ti šľahnem. Aspoň, že tu nejsú, že 4 strany, že sú tu iba 2, na ktoré sa môžem pozerať, lebo proste typka mi zmizne a typka sa proste nevráti na stoličku. Už sme v polovičke toho nášho vyšetrovania, keby proste typka sedí na mieste, už by sme to mohli dávno mať. Dobre, 60%, už to dáme na tých 60%, tak výborne, 60%, seď. Teraz ideme 70% dať spoločnými silami, nejako to tam, chápeme sa, ideme na tých 70%. Dobre. 5. Ty zmizneš, že? Už zmizneš. Samozrejme, že zmizneš. Doslova 4% pred koncom mi musíš zmiznúť. Dobre. Stolička. Vieme, čo máme robiť. Už sme sa naučili spoločnými silami. Už to dáme. Už to dohráme. Čiže ahoj, 100%. Tak, ale toto je proste FNAF 6, ktorú som chcela. Toto je taká dobrá hra. OK, môžeme dať aj continue na noc druhú, ale noc druhú by som si nechala už do ďalšieho videa. Môžete mi určite dať vedieť, ako sa vám táto hra páčila, lebo za mňa je to, že pecka. Toto je tak skvelá hra, strašne sa mi páčila. Pokiaľ by ste chceli ďalšie videjko z tejto série Five Nights at Freddy's Freak Show, tak mi určite dajte vedieť dolu do komentárov. Nezabudnite ma sledovať na mojom Instagramu, kde práve teraz, včera konkrétne, vyšli nové fotečky. Taktiež sa môžete pripojiť na môj Discord, ktorý máte dolu v popisku, takisto ako môj Instagram. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu a dovtedy sa majte. Ahojte!